Migaj ty dolu z tej linky, ale hnedka v momente. Mňau, bábko, však ja pratam. Zlizujem za snutu tatarsku. Kocúr smarkaty ešte starému človeku bude papuľovať. Že by še mi mačky po linke honili, ta nie? Kocúre nemajú v chyži co robiť. Tá mi zvonka chytá spad kaňoch. Babko, to co robíte s tým kocúrikom? Však to je interiérová mačka. Interiérová môže byť stolička, a nie mačka. Poď, Orionko, vysvetlíme to babke, že jak sa majú veci. Babko, však on tu budzelem do časti tak kus vytrimajce. A to kedy ste stihli namočiť z nohy do ľušofa? Kure okoše mi urobilo na pece. O tých nervoch. Také stresy prezývaš na staré kolena. Však to ani šmaty toto nevidel. No sluchajte tu, Orionovi hľadáme rodzinu, co sebe ho adoptuje. Uvidíte, chytrojšie tak to nájde. Však kúkajte, aký to je fešak. Ja som še do neho dakoj zalúbil. Popatrite na neho. No nebukáš ho tu. Však isté, že je zlatý ten kocúrik. Takú peknú má tvaríčku. Dobre, znáš čo? Dokým sebe ho takto neadoptuje, no tá môže zostať. Orionko, ale pamätaj, keď ešte raz vyskočíš na linku, tá si zbaguľu chribet polámem. Rozumeno? Mňau, ľudze, berceme takto tej geriatričky. Však ja neznám, či me teraz hladká alebo duší.